Pochválený buď Ježiš Kristus. Bratia, sestry, máme ďalší deň, piatý deň novény Božiemu milosrdenstvu. Poďme orodovať za tento svet, poďme sa modliť. Ja som veľmi rád, že sa pripájate mnohí, že nám záleží na osude tohoto sveta. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Dnes mi prived duše heretikov a odlúčených bratov a ponor ich do mora môjho milosrdenstva. Bohoslovným umúčením mi trhali srdce i telo, teda moju cirkev. Keď sa vracajú k jednote cirkvou, moje rany sa hoja a tak zmierujú moje utrpenie. Najmilosrdnejší Ježišu, ktorý si dobrotivosť sama, ty neodmietaš svetlo tým, ktorí ťa prosia, príjmi do príbytku svojho najmilosrdnejšieho srdca duše heretikov a duše odlúčených bratov a pritiahni ich svojim svetlom k jednote s cirkvou. Nie dovol, aby sa ti strátili z príbytku tvojho najmilosrdnejšieho srdca, ale daj, aby aj oni zvelebovali tvoje prehojné milosrdenstvo. Večný Otče, pozri milosrdným okom na duše heretikov a odpadlíkov, ktorí premárnili tvoje dobrá a zneužili tvoje milosti tým, že neústupčivo zotrvávali vo svojich omyloch. Nehľaď na ich omily, ale na lásku svojho syna a na jeho bolestné umúčenie, ktoré trpel za nich, lebo aj oni, tieto duše, prebývajú v najmilosrdnejšom Ježišovom srdci. Daj, nech aj oni oslavujú tvoje veľké milosrdenstvo na večné veky. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Verím v Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s
aj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný. Zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný. Zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný. Zmiluj sa nad nami i nad celým svetom.
svetom. Ježišu, dôverujem ti. Ježišu, dôverujem ti. Ježišu, dôverujem ti. Svätá sestra Faustína, oroduj za nás. Svätý Ján Pavol II, oroduj za nás. Mária, Matka Milosrdenstva, oroduj za nás. Svätý Páter Pio, oroduj za nás. Svätá Rita, oroduj za nás. Svätý Šarpel, oroduj za nás. Svätá Brigita, oroduj za nás. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás, vaše rodiny, stále žehná milosrdenstvom naplňa všemohúci Boh, Otec.